Renátka? Číslo 3. Číslo 3. Hovorí Renáta. Poďme sa na to pozrieť. Ak by mala Anna 5-násobok, jej skóre by bolo 10 500 eur. Ak by 5-násobok mala Renáta, bude to 20 000 eur a ona bude finalistkou. Ona pôjde hrať o 1 000 000. Na začiatku hovorila, že v živote má len samé nešťastie. Zmení sa to dnes? Odhalme si pokladnice. Kto má 0? Kto má 5-násobok? Renáta má 5-násobok! Renáta má teraz 20 000! Anna 5500! Nech sa páči, Anička, poďte sem ku mne. Poďte sem dopredu. Renátka, my vám zatiaľ gratulujeme. My sme ešte neskončili, Renáta, dobre? Tie väčšie slzy si nechajte na to, keď vyhráte ten 1 000 000, lebo 20 000 je naozaj veľmi veľa peňazí. Poďme teda kráčať 9 krokov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Je to 24 000 eur. 24 000 eur, ktoré ste vyhrali v Reonike. Je to astronomická suma, 24 000. To je viac ako 600 000 korún v minulom živote. Čo s tými peniazmi? Čo sa dá urobiť s 24 000 eurami? Všeličo, ale momentálne neviem. No budeme mať na to dosť veľa času rozmýšľať. Ide totiž zima, budú Vianoce také najkrajšie podľa mňa. Áno. Aké boli? Prilepším si k dôchodku. No toto je prilepšenie k dôchodku. To je astronomický dôchodok. Pani Renáta, ja vám gratulujem. Je to naozaj mega suma, 24 000 eur. To sme tu ešte nemali. A že ja som nešťastná v živote. Tak asi ste mi šťastie priniesol. Chcel by som mať vaše šťastie. Dnes 24 000 je naozaj mega výhra. Takto to vyzerá na papieri, dostanete to pripísané. Samozrejme, že to pôjde elektronickou formou. Dnes, milí televízni diváci, sme nedali len 24 000 eur, ale komplet na výhry sme rozdali 37 500 eur.